Budeme ďalej pokračovať s čítaním a skúmaním listu Efežanom. Pozerali sme väčšiu časť prvých dvoch kapitolov, dnes dokončíme tú druhú kapitolu. V týchto prvých dvoch kapitolách Pavel píše veriacim Efeze, ktorí sú Kristovi, vysvetľuje im, aký je ich stav a postavenie ako veriacich ľudí. V prvej kapitole im písal o spasení. Písal im, že dielo spasenia započína Boh Otec, takže ich vyvolil pred založením sveta, predurčil ich k synovstvu skrze svojho syna Pána Ježiša Krista. Hovorí, že Pán Ježiš Kristus svojou prelietou krvou obmil ich hriechy a všetko to podľa bohatstva jeho milosti. A hovorí tam potom ďalej, že Svätý Duch pracuje v srdciach ľudí skrze evanjelium, skrze slovo evanjelia, skrze Božie slovo. A on je ten, ktorý zapečatí veriacich ako Božie vlastníctvo. Boh to všetko robí na svoju slávu. Cieľom, aby urobil sebe jeden nový národ. Potom tam ďalej, keď čítame tej prvej kapitoly, vidíme, že sa Pavel modlí. Modlí sa Bohu, aby veriaci lepšie spoznali Boha. Aby im nebeský Otec dal ducha múdrosti, aby mali osvietenie oči ich mysle, aby spoznali. A potom tam môžeme napočítať, aby spoznali nádej Božieho povolania, aby spoznali bohatstvo slávy Božieho dedičstva, ktoré sú oni sami, a aby spoznali nesmiernu veľkosť Božej moci, ktorú Boh dokázal skriesiť svojho syna Pána Ježiša Krista. A potom im Pavel vysvetľuje a ukazuje, že všetko, čo Boh robí, robí s tým cieľom, aby všetko postavil pod nohy svojho syna Pána Ježiša Krista. Druhý kapitol im hovorí o obrátení. Počína z tých tri veršíke, kde hovorí, kde boli. Boli ďaleko od Boha, boli nepriatelia Boží, boli deťmi hnevu, boli pod vplyvom tohto sveta, pod vplyvom svojho tela, pod vplyvom nepriateľa Satana. To boli. Ale potom tie slova, ale Boh, milosťou ste spasení. Nie po zásluhách, nie po dobrých skutkoch, ako hovorí, aby sa nikto nechválil. Milosťou, aby všetká sláva pre spasenie človeka od počiatku po koniec patrila len Bohu. A hovorím, že teraz, keď sú spasení, keď sú obmytí krvou Pána Ježiša Krista, keď sú to nové stvorenie, keď sú stvorení na to, aby konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil pre nich, aby v nich chodili. To je ich úloha. A potom hovorí v tej druhej časti druhej kapitoly o tom, že predtým, ako sa obrátili, predtým, ako boli znovu zrodení, kým boli vo svete, tak nepatrili Božiemu národu. Vysvetľuje im rozdiel medzi Izraelom ako Božím národom a medzi pohanmi. Vysvetľuje tie rozdiely, ktoré sme videli, ale hovorí, že v Kristovi to dvoje sa stáva jedno. Kristova smrť učinila pokoj. Kristova smrť učinila pokoj medzi človekom a medzi Bohom, ale Kristova smrť, Kristova obeť, to spasenie je aj zdrojom pokoja medzi ľuďmi. A tak Boh činí sebe jeden národ. Národ zostavený z tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi, ktorí sú vyvolení od Otca, obmytí krvou Syna a zapečatení Svätým Duchom. Potom dochádzame do tohto oddielu, ktoré budeme dnes čítať. Kde Pavel píše, čo je koniec toho všetkého, čo je výsledok toho všetkého znovuzrodenia a obrátenia, čo hovoril v týchto slovách. A budeme čítať v 2. kapitoli od 19. po 22. veršík. Tak tedy už nie ste cudzincami a bezprávnymi pohostinmi, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží, vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, čo je uholným kameňom sám Ježiš Kristus, v ktorom každé stavanie prístojne dovedná pojené rastie svätý chrám v Pánovi, v ktorom sa aj vy spolu budujete v príbytok Boží duchu. Keď pozeráme na ľudí okolo nás, tak vidíme, že sa takmer vždy ľudia organizujú do nejakých skupinov. Nájdu si nejaký spoločný interes, povedia si, nás všetkých zaujíma toto isté, budeme to spolu robiť, budeme sa tým spolu baviť. Budeme si môcť pomáhať jedným druhým a tak rýchlejšie alebo lepšie dosiahneme ten cieľ, ktorý sme si zadali. A tak to vyzerajú, toto je v základe všetkých skupín, od klubu poľnohospodárov po tie najväčšie športové kluby na tomto svete. Ale je otázka, či je cirkev ako lokálna, tak je celosvetová univerzálna cirkev Pána Ježiša Krista len ešte jedna skupina ľudí. Či môžeš porovnať cirkev ako skupinu veriacich s nejakým športovým klubom? Či je cirkev stvorená človekom a pre človeka, alebo je cirkev niečo viac? Práve tieto veršíke dávajú odpovede na tie otázky.
Pavel im povedal, boli ste ďaleko od Boha, boli ste nepriatelia Boží, ale cez to spasenie, ktoré Boh pripravil, stali ste sa deťmi Božími. Všetko bolo po milosti, bolo pre Božiu slávu. Všetko to vodilo k tomu, že Pán Ježiš činí cirkev. Činí cirkev z ľudí, z každého národa, z každého plemena, z každého jazyka. Ľudí, ktorí sú obmytí krvou Pána Ježiša Krista, ktorí sú znovuzrodení, ktorí sú zapečatení Svätým Duchom. To je cirkev, to je nevesta Pána Ježiša, pre ktorú On príde. A pozrieme si tri body. 19. veršik hovorí takto, takže už nie ste cudzincami a bezprávnymi pohostinmi, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží. Hovorí tu, spomína tých cudzincov, tých pohostinov. Vracia sa na 11. a 12. veršik a prečítam ich znovu. Preto pamätajte, že kedysi vy, pohania v tele, ktorých tzv. Obriezka na tele učinená rukou zody neobriezkou, že ste v tom čase boli bez Krista, odcudzení občianstvu Izraelovmu a cudzí smúvam zasľúbenia, nemajúci nádej a bez Boha na svete. Hovorím, niekedy ste boli cudzincami. Boli ste bezprávnymi pohostinami. Tí z obriezky vás volali neobriezkou. Nepatrili vám Božie zasľúbenia. Neboli ste občania Izraela. Nepatrilo vám všetko to, čo Boh zasľúbil Izraelovi. Nemali ste nádeje, boli ste bez Boha na svete. Ale teraz, v 19. veršiku hovorí, to viac nič neplatí pre vás. Už viac nie ste cudzincami, už viac nie ste bezprávnymi pohostinami, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží. Pozvaní ste do Božej rodine. Privítaní ste do Božej rodine. Dostali ste právo volať Boha svojim otcom. Ako sa to stáva, že sa človek stane časťou Božej rodine? Znovu sa musíme vrátiť na to nejakou svojou zásluhou, ničím, čo on urobil. Do niečej rodine môže vojsť, len ak otec tej rodine dá svoj súhlas. 8. veršik hovorí, lebo ste milosťou spasení skrze vieru, to nie za seba, je to dar Boží. Spasenie vchod do Božej rodine mám jedine po milosti cez vieru v Pána Ježiša Krista. Nie za svoje skutko, je to dar Boží, ako tam hovorí. A je to dar, ktorý rovnako dostali všetci, ktorí patria do Božej rodine. Je to dar, ktorý nehľadí na národ, na pleme, na jazyk. Je to dar Boží, ktorý nehľadí na vzdelanosť, na roke, na pohlavie, na bohatstvo, na chudobu, na obyčaje, na úzadie. V Kristovi, v jeho dokonalom diele spasenia, každý ten priehradný múr je zrúcaný. On je ten, ktorý z mnohých, zo všetkých národov na tejto zemi činí jeden svoj národ, činí svoju cirkev, činí svoju nevestu. Pavel to píše do zborov v Efeze, Grékom, pohanom. Písal im, aby vedeli, že všetci, ktorí patria do cirkvi Pána Ježišovej, sú v istom položení, na rovnakej úrovni, aj oni ako pohania, Gréci, tak aj Židia. Všetci sú Božie deti, všetci sú domáci Boží. Písal im, aby vedeli, že teraz, keď sa stali Božími deťmi, tak už viac im na prvom mieste nemá byť ich pôvod, ich úzadie. A to patrilo aj pre Židov. To, čím sa oni, Efežani, mali identifikovať, ako sa mali predstavovať, a taktiež aj Židia, nie že povedať, ja som Grék, alebo ja som Žid, ale ja som Božie dieťa, ja som znovuzrodený človek. Spolu patria do Božej rodine. Pred obrátením títo Efežania, pred obrátením my sme boli občania len vlasti na zemi a neboli sme občania nebeskej vlasti. Boli sme cudzincami Božieho národa, ale na novorodení Svätý Duch činí nové stvorenie. To nové stvorenie viac nie je cudzinec tej nebeskej vlasti. To nové stvorenie sa stáva cudzinec tejto vlasti. Čo to znamenalo? Viac nemali žiť, ako čo žili dovtedy. Lebo majú inú vlast. Tu sú len pohostíny. Vy ste Židom, 11. kapitoli 13. veršek takto hovorí. Tí všetci pomreli vo viere bez toho, že by boli dostali Bohom dané zasľúbenia, ale ich zďaleka videli a boli predsvedčení o nich a vítali ich a vyznávali, že sú cudzincami a pútnikami na zemi. To je tá 11. kapitola. Ten izveštaj o hrdinov viery. Hovorí, tí hrdinova viery verili, ale nedočkali to, čo verili. Pomreli, ale verili, že Boh má pripravenú pre nich inú vlast. Vyznávali, že sú tu len dočasne na tejto zemi, že nie sú zasľúbenia Božie
ktoré dostali viazané za túto zem. Že sú ktorým pútnikmi verili, že patria do Božieho národa, do Božej rodine, že majú iné občianstvo. Taktiež apoštol Pavel, keď píše vo svojich listách, tak veriacich oslovuje ako pútnikov, ako pohostinov na tejto zemi. Ako takých, ktorí nepatria do tohto sveta, ale takých, ktorí vedia, že majú inú domovinu. A tam, čo sme čítali v liste Židom, od 14. veršíku hovorí takto, lebo tí, ktorí hovoria také veci, zjavne ukazujú, že hľadajú vlast. A keby boli mysleli na tú, z ktorej vyšli, boli by mali času vrátiť sa. Ale takto túžia po lepšej, to je po nebeskej, preto sa nehanbí za nich ich Boh menovať sa ich Bohom, lebo im prihotovil mesto. Boh sa nehanbí menovať sa Bohom ľudí, ktorí veria v Neho, pretože On prihotovil mesto. On splnil svoj sľub, ktorý povedal. Ako sa my predstavujeme? Lebo čo je pre nás najdôležitejšie? Alebo dôležitejšie? Naša tuzemská identita? Naše občianstvo, náš jazyk, naša kultúra, náš pôvod? Alebo nám je na prvom mieste to, že sme občania Nebeského kráľovstva? Našu tuzemskú identitu, občianstvo dostávame tak, že sa narodíme. Ale našu nebeskú identitu, naše nebeské občianstvo dostávame tak, že nás Svätý Duch znovu zrodí. Naša tuzemská identita je to, že sme nepriatelia Boží. Že sme deťmi hnevu, že chceme sa protiviť Bohu. Že sa vládame po žiadostiach tela, po žiadostiach tohto sveta a po radách nepriateľa Satana. To je tuzemská identita každého človeka. Ale tá naša nebeská identita je to nové stvorenie. Je to zmierenie s Bohom. Je to adoptovanie, usvajanie do Božej rodine. A život, každodenný život, ktorý nás Svätý Duch mení na obraz Pána Ježiša Krista. Tento svet, nepriateľ Satan, nám ponúkajú dvojité občianstvo, dvojno državľanstvo. Povedia, žij ako chceš, ale počúvaj aj nás. Nedeľou choď do zhromaždenia. Buď z tých pár hodín pod úvodzovkami občanom neba a potom sa navráť k nám. Taký človek nie je občanom neba. Boh nedáva dvojité občianstvo. Alebo si nové stvorenie, alebo nie si. Alebo je v tebe Duch Kristov, alebo nie je. Pán Ježiš povedal takto, Matúš zapísal v 6. kapitoli, nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamonu. Znovu zrodený človek môže dočasne odísť. Môže dočasne žiť život ďaleko od pána, ale pán ho svojím časom navráti naspäť. Pán ho bude trestať, použije prúd a palicu, bude disciplinovať a navráti ho naspäť. A to navracanie naspäť je dôkaz, že ten človek bol Božie dieťa. Boh nebude disciplinovať cudzie deti. Nebude disciplinovať nie jeho deti. Ten, kto sa nenavráti, nikdy nebol. Ako čo píše apoštol Ján v prvom liste, v prvej kapitoli, z nás vyšli, ale neboli z nás. Lebo keby boli bývali z nás, boli by zostali s nami. Ale aby sa ukázali, že nie sú všetci z nás. Veriaci sú privítaní do Božej rodine po milosti a Boh sa bude starať o svoje deti a to starania uključuje aj disciplínu. 20. veršik hovorí takto. Vybudovaný na základe apoštolov a prorokov, kde je uholným kameňom sám Ježiš Kristus. Cirkev Pána Ježiša činia ľudia z rôznych pôvodov, z rôznych kultúrov, národov, jazykov. Mnoho toho cirkev Pána Ježiša Krista, alebo ľudia, ktorí činia cirkev Pána Ježiša Krista na tejto zemi, majú rozlišné. Ale taktiež je mnoho toho, čo ich spája, čo nás spája. To nové stvorenie je jedna z dôležitých vecí, ktorá nás spája všetkých. A to nové stvorenie musí rásť, musí napredovať. A to je tá druhá vec, ktorá je spoločná pre všetkých veriacich v cirkvi Pána Ježiša. Z akejkoľvek kultúre prišli, v akomkoľvek národe žili, v akomkoľvek čase žili, akýmkoľvek jazykom hovorili, všetci a majú ten jeden a istý základ, Božie slovo. Ten uholný kameň, o ktorom tu hovorí sám Pán Ježiš. Mohli by sme povedať, že ten uholný kameň je základom základu, základom temeľa. To prvé v tom základe je uholný kameň sám Pán Ježiš. Na ňom je vybudovaný ostatok toho základu. A hovorí, vybudovali apoštoli a proroci. U Matúša 16 čítame,
po jednom rozhovore medzi Pán Ježišom a jeho učeníkmi. Pán Ježiš hovorí takto svojim učeníkom, opýtuje sa ich: čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja, syn človeka? Učeníci odpovedajú: je to viac mienkov. Jedni hovoria tak, iní tak. Hovoria, že si Ján Krstiteľ, niektorí hovoria, že si prorok Eliáš, alebo prorok Jeremiáš, alebo niektorí z ďalších prorokov. A potom sa Pán Ježiš opýtuje: a čo vy hovoríte, že kto som ja? A potom vieme tu Petrovu odpoveď: ty si Kristus, syn živého Boha. Pán Ježiš mu takto hovorí: blahoslavený si Šimone, synu Jonášov, lebo telo a krv ti toho nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti tiež hovorím, že si ty Peter, skala, a na tej skale zbudujem svoju cirkev a nepremôžu jej ani brány ríše smrti. Pán Ježiš nehovorí v týchto slovách Petrovi, že je on tá skala, na ktorej bude vybudovaná cirkev. Pán Ježiš mu hovorí: tvoje vyznanie, že ja som Kristus, syn živého Boha, to je ten základ, to je ten uholný kameň, na ktorom bude postavená a vybudovaná jeho cirkev. Kristus, syn živého Boha, je základom cirkvi. On je staviteľ, on je garant, on je garancia, že to, čo on postaví, nikdy nepadne. Pavel píše, že tým uholným kameňom je sám Pán Ježiš, potom na tom uholnom kameňovi budovali, alebo postavili základ, alebo základ je postavený cez apoštolov a prorokov. Čo robili apoštoli a proroci v čase prvej cirkvi? Hovorili Božie slovo. Pán Ježiš, keď hovorí to Petrovi, hovorí mu: to si nepovedal sám od seba, to ti zjavil môj nebeský Otec. Teda Boh, Otec, cez apoštola Petra dáva vyznanie o svojom synovi, Páne Ježišovi Kristovi. Uholný kameň je Pán Ježiš Kristus a cirkev je vybudovaná na základe Božieho slova. A znovu sa vrátime do Matúša, 7. kapitoly, kde Pán Ježiš hovorí takto: každého tedy, kto čuje tieto moje slova a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale a spustil sa lejak, prišli rieky, zavíjali vetry a oborili sa na ten dom a nepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človekovi bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku a spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a zavadili o ten dom a padnul a jeho pád bol veľký. Pán Ježiš sám je ten dokonalý obraz toho rozumného človeka z tohto podobenstva. On svoju cirkev, tú svoju stavbu, založil na skale, ktorou je on sám. On ju vybudoval na svojom slove tak, že tá jeho stavba nikdy nepadne. V tomto podobenstve rozdiel medzi tým rozumným človekom a medzi bláznom je, či počúvali aj činili slova Pána Ježiša. Od toho závisel výsledok, či dom bude stáť, či dom padne. Počúvať a činiť slova Pána Ježiša znamená postaviť dom na skale. Je to život jednotlivca, život rodiny, život zboru, postavený na pevnom základe Božieho slova. Nepočúvať a nečiniť, alebo počúvať a nečiniť slova Pána Ježiša, je to dom postavený na piesku. A znovu je to život jednotlivca, život rodiny, život zboru, založený na niečom inom, ako je to základ Božieho slova. Čo je rozdiel medzi tou skalou a medzi pieskom? Skala je Božie slovo a nič iné. Piesok je alebo menej od Božieho slova, alebo viacej od Božieho slova. Ani menej, ani viac od Božieho slova nie je dobre, lebo viac to nie je Božie slovo. Pre Efežanov toto znamenalo, že sa museli odrieknúť mnoho toho z ich gréckej kultúre, z ich obyčajov, z toho, čo bolo proti Božiemu slovu. Pre veriacich zo Židov taktiež toto znamenalo, že sa musia navrátiť a odrieknúť znovu mnoho toho zo svojej tradícii, ktorej dodali na Boží zákon, na to, čo Hospodin povedal. Ako je to s nami? Sme si istí, že v našom základe nie je to aj toho piesku? Už si myslíme, že na našom základe toho piesku nie je to, alebo vieme, že je to? Potrebné je, aby sme sa preispýtali. Potrebné je, aby sme Pána prosili, aby On spravil inspekciu, aby videl, či v tom našom základe nie je to aj piesku,
aby poupravil tam, kde je potrebné. Spolu s Dávidom povedzme, preskúmaj ma silný Bože a poznaj moje srdce. Skús ma, poznaj moje myšlienky a víc, či je vo mne nejaká zlá cesta a veď ma cestou večnosti. Pavel ukončuje tento oddiel a túto kapitolu s týmito slovami 21. a 22. veršík, v ktorom každé stávanie pristojne dovedná pojene rastie v svätý chrám v Pánovi, v ktorom sa aj vy spolu budujete príbytok Boží v duchu. V týchto veršíkach Pavel píše o tom, ako Pán buduje svoju cirkev. Myslím si, že tieto dva veršíky hovoria istú vec. Hovoria, čo je základ, čo je materiál, čo sa s tým materiálom robí a čo je výsledok. Základ je sám Pán Ježiš Kristus. Keď hovorí, kde je v 20. veršíku, kde je uholným kameňom sám Ježiš Kristus, a potom v 21. a 22. v ktorom každé stávanie, v ktorom sa aj vy. V ktorom? V Kristovi. To sú reči, ktoré apoštol Pavel mnoho používal v svojich listách. To sú reči, ktoré nosia veľký význam. Byť v Kristovi, v Páne Ježišovi, znamená byť jedno s Kristom. My sme Jeho a On je náš. Byť v Kristovi znamená, že sme spolu s Ním zomreli a spolu sme skriesení z mŕtvych. Byť jedno s Kristom, byť v Kristovi, znamená, že sme zjednotení s Ním cez Svätého Ducha, ktorý je v nás. Byť jedno s Kristom znamená mať pripísanú Jeho spravedlivosť. A Boh Otec, keď pozrie na nás, tak nevidí naše hriechy, ale vidí spravedlivosť Pána Ježiša. Tak nám môže odpustiť naše hriechy. Pán Ježiš je ten základ pre tú svoju stavbu, ktorú On stavia. Materiál sú ľudia. Materiál, z ktorého Pán Ježiš stavia tú svoju stavbu, cirkev, sú ľudia, ktorí uverili v Neho. Ktorí sú znovu zrodení. Materiál sú tí ľudia, ktorí sú kúpení krvou Pána Ježiša Krista. Materiál sú ľudia z každého národa, jazyka a plemena. Aj Židia, aj Gréci. Materiál sú tí, ktorí raz boli nepriatelia Boží, ale sa stáli deťmi Božími cez obeť Pána Ježiša Krista. Materiál sú tí, ktorí raz boli cudzincami a bezprávnymi polostínmi, ale sa stáli domáci Boží a spoluobčania svätých. Aj Peter píše o tom a hovorí, v 1. liste 2. kapitoly 5. veršík, i sami sa ako živé kamene budujete. My sme ten materiál, ktorý Pán Ježiš používa, aby budoval svoju cirkev. A práve to je to, čo sa robí s tým materiálom, buduje. Ten, ktorý postavil základ, ktorý je sám základom, on je ten, ktorý buduje. Čítali sme, že Pán Ježiš povedal Petrovi, že na tej skale zbudujem svoju cirkev. Jeden kazateľ to vysvetľuje, čo tu Pán Ježiš všetko hovorí, že nebudujeme my cirkev Pánovu, ani nebuduje Pán našu cirkev, ani nebudujeme my svoju cirkev. Ale Pán Ježiš povedal, ja zbudujem svoju cirkev. Veľmi jasne. Pán Ježiš povedal, že on svoju cirkev tak vybuduje, tak zbuduje, ako to hovorí to slovo, že ju ani brány pekla nepremôžu. Tu nie je to nejakej obavy u Pána Ježiša, že si rozmýšľa, či sa mu to podarí, alebo nie. Pán Ježiš zbuduje svoju cirkev. Ani brány pekla ju nepremôžu. To započal Pán tedy na letnice, keď prišiel Svätý Duch na tých veriacich, ktorí boli zoskupení na tom mieste. A to Pán Ježiš koná počas celej histórii. Buduje svoju cirkev. Buduje, pripravuje svoju nevestu. Pán svoju cirkev buduje z materiálu, ktorý si vyvoril. Ten materiál sú ľudia. Ten materiál sú znovu zrodení ľudia, ktorí sú vykúpení a z nich Pán Ježiš buduje svoju cirkev. Oni sú tí, ktorí sú dovedna pojení, aby tá stavba riasla. Môžeme tu dať príklad tehlov. Tehla sama za seba nie je budova, ale tehly, dovedna pojené, dovedna stávanie, robia múr. Pán buduje jednu cirkev, univerzálnu cirkev, celosvetovú cirkev. Ale to robí tak, že buduje lokálne cirkvi. Tie reči dovedna, pojené, spolu budujete. Áno, môžeme rozumieť ako spoločenstvo veriacich na celej zemi. A je to tak. Ale taktiež musíme rozumieť aj ako spoločenstvo veriacich, ktorí sú na jednom mieste, ktorí sú blízki jedným druhým, ktorí žijú spolu. My sme bratia a sestry v Pánovi s veriacima napríklad v Číne. Láska Pánova nás viaže aj s nima, ale láska Pánova v nás tu má byť preukázaná na vzácnejší spôsob.
Musí to byť viditeľné v spoločnom živote obecenstve, ktorý máme jedni s druhýma. Niektorí ľudia povedia, ja verím v Pána Ježiša, som kresťanom, ale nechcem byť časťou ani jedného zboru, ani jednej cirkvi. A je otázka potom, ako je tá osoba použitá ako materiál pre budovanie cirkvi Pána Ježiša. Ako tá osoba môže používať svoje dary, ktoré dostala od Pána, aby tými darami slúžila niekomu inému, iným veriacim. S kým tá osoba bude jednomyselná spolu, ako Pán Ježiš sa modlí? S kým sa tá osoba bude spolu radovať, s kým bude plakať? Pán buduje svoju cirkev z veriacich ľudí. On je ten, ktorý ich pojí do vedna, aby boli jedno, tak ako je On jedno so svojim nebeským Otcom. A výsledok tej stavby, to čo bude vystavené, je chrám Pánovi, ako to hovorí, príbytok Boží duchu. Cirkev Pánova nie je ľudské dielo. Nie je budované ľuďmi a nie je budované pre ľudí. V Izraeli sláva Hospodinova sa spúšťala do toho stánku zhromaždenia posle chrámu. Boh bol prítomný medzi svojim národom v chráme. Čítame tam, že s Mojžišom Hospodin hovoril v stánku zhromaždenia. Pán píše, že to, tá stavba, čo Pán Ježiš buduje na sebe ako základe, svojim slovom je chrám Boží. Príbytok Boží v duchu. Každý veriaci je príbytok Boží, lebo v ňom prebýva Svätý Duch. A obecenstvo veriacich na jeden zvláštny spôsob ukazuje Božiu prítomnosť. Obecenstvo veriacich je chrámom Božím na tejto zemi. Obecenstvo veriacich je miesto, kde sa oslavuje Boh. Obecenstvo veriacich je miesto, kde sa číta a hovorí Božie slovo. Obecenstvo veriacich je miesto, kde veriaci na modlitbách predchádzajú pred svojho nebeského Otca. Obecenstvo veriacich je miesto, kde je na prvom mieste Boh. Cirkev Pána Ježiša, ako univerzálna, celosvetová, tak aj lokálna, nie je ľudským dielom. Nemôže byť porovnaná ani jednému udruženiu, čo ľudia učinia. Pán buduje svoju cirkev a buduje ju pre svoj účel. On je tým uholným kameňom, on ju buduje svojim slovom a buduje ju, aby bola jeho chrámom.